Zdravím vás, nachádzam sa v obci Jelšovce, ktorá je vzdialená len 10 minút od mesta Nitra, kde mám pre vás prichystaný kompletne zrekonštruovaný rodinný domček, ak sa na ňo poďte pozrieť. Celková plocha to 10 m štvorcových a ďalších 110 m štvorcových máte na podkroví. Tak ak ste kreatívni a chcete si dokončiť aj vlastné podkrovie, tak práve tu sa môžete realizovať. Ak sa vám táto moja ponuka páčila, neváhajte ma kontaktovať a rád vás privítam osobne. Majte sa!